Hora je miesto, kde sa nebo stretáva so zemou. Dnes sme na ňu zobrali 4 našich táborníkov. Cestou sme hovorili o diskomforte a strachu z výziev. Zdola vyzerá vrchol hrozivo a často si myslíme, že to nezvládneme, pričom si len neveríme. Učili sme sa trpezlivosti. Tak, ako na hory vedú malé, vytrvalé kroky, ani v živote sa neoplatí hľadať si skratky. Posledný úsek sme kráčali v tichu a v rozostupoch. Až keď utíchne hluk okolitého sveta, dokážeme počúvať vietor, vlastné vnútro a Boží hlas. Zhora vyzerajú naše problémy malé, a tak sme si po výstupe dovolili snívať. Zdieľali sme si svoje plány, túžby aj poslania. Hory nie sú na to, aby sme na nich žili, ale aby nás naučili, ako žiť dole. Hoci je lákavé ostať tam hore, sme povolaní vrátiť sa späť do každodenného života. Každý tam, kde práve je. A priniesť tam to, čo sme sa naučili.